ten čas nedá vrátiť späť. Prečo si sa zachoval jak vyjebaný pes? Prečo si len hajzel a potrebuješ späť? Tak sa tu nevyhováraj, povedz mi to hneď. Prečo sa ten čas nedá vrátiť späť? Prečo si sa zachoval jak vyjebaný pes? Prečo si len hajzel a potrebuješ späť? Tak sa tu nevyhováraj, povedz mi to hneď. Porozprávam príbeh, ktorý ma stále boli. Príbeh, ktorý rány v srdci stále mi otvorí. Matka z decaku, otec sa chce starať. Napodobňuješ ho, ty pouličný bastard. 2 roky života, možno bolo dobre, ale potom život môj sa skutula hneď aj dole. Alkohol a fet, hrali tu prvé role. Človek sa ťa pýta, že ako je to možné, že keď nie sú nové, ale aj tak si ich vezme, len aby mu bolo dobre. Ihla do žily a potom biele v nose, nemáš odpoveď a hlava pada dole. Ako je to možné, že si nás tu píži mal, keď sme si sa ožieral a ja pokor fetoval. Matka tehotná opustila porodnicu, otec ho zadýgal fetovať na stanicu. Pravda boli, kamaráti drží šisu. Prečo sa ten čas nedá vrátiť späť? Prečo si sa zachoval jak vyjebaný pes? Prečo si len hajzel a potrebuješ späť? Tak sa tu nevyhováraj, povedz mi to hneď. Prečo sa ten čas nedá vrátiť späť? Prečo si sa zachoval jak vyjebaný pes? Prečo si len hajzel a potrebuješ späť? Tak sa tu nevyhováraj, povedz mi to hneď. Pamätám si každý večer vykopnuté dvere. Susedov to nie je B a 158 číslo skurvené a bezcenné. Každý deň bitky nás, to spomínať už nechceme. Nezabudol som, jak si ma brával niekedy na čorky. A to som bol ešte malý zasraný a nechodil do školky. Využíval si ma kokot, aby si mal na drogy. Love robiť viem, aj keď na to nie som hrdý. Radšej by som mal život ako každý druhý. Pre mňa si už nula a môžeš radšej sniť. Nový život, nový štát, museli sme sťahovať. Vlastný štát dopustiť a do Belgicka prišťahovať. Touto skladbou ti chceme naozaj len poďakovať. Mám ťa v piči a môžem ťa len fakovať. Tu máš teraz moju odpoveď. Tu máš teraz čistú pravdu, môžeš teraz chápať hneď. Prečo sa ten čas nedá vrátiť späť? Prečo si sa zachoval jak vyjebaný pes? Prečo si len hajzel a potrebuješ späť? Tak sa tu nevyhováraj, povedz mi to hneď. Prečo sa ten čas nedá vrátiť späť? Prečo si sa zachoval jak vyjebaný pes? Prečo si len hajzel a potrebuješ späť? Tak sa tu nevyhováraj, povedz mi to hneď.